Každý správny Slovák by mal vedieť, že na Slovensku máme 700 hradov a zámkov, čo je mimochodom výška novoročného bonusu na novú Kia Ceed. A každý Slovák by mal vedieť, že nový rok je v Kia časom skvelých ponúk. Nový Ceed teraz s bonusom 700 eur na štvrtinky a bez navýšenia. Iba u nás s najdlhšou až 7-ročnou zárukou kvality. Kto nevyskúšal Kiu, nezažil Slovensko. Kia. Každý správny Slovák by mal vedieť, že Kremnická mincovňa razí mince takmer 700 rokov, čo je mimochodom výška novoročného bonusu na novú Kia Ceed Sportswagon. A každý Slovák by mal vedieť, že nový rok je v Kia časom skvelých ponúk. Nový Sportswagon teraz s bonusom 700 eur na štvrtinky a bez navýšenia. Iba u nás s najdlhšou až 7-ročnou zárukou kvality. Kto nevyskúšal Kiu, nezažil Slovensko. Kia. Každý správny Slovák by mal vedieť, že poriadna porcia brinzových halušiek má 300 gramov, čo je mimochodom výška novoročného bonusu na Kia Sportage. A každý Slovák by mal vedieť, že nový rok je v Kia časom skvelých ponúk. Kia Sportage teraz s bonusom za 4535 eur na štvrtinky a bez navýšenia. Iba u nás s najdlhšou až 7-ročnou zárukou kvality. Kto nevyskúšal Kiu, nezažil Slovensko. Kia.